Dobrý deň, milí poslucháči. Počúvate podcast Bližšie k prírode číslo 54. V podcaste 54 sa vyberieme čistiť prírodné prostredie v okolí obcí Výhne, Bzenica a Lace, na ktorom sa podieľali deti základnej školy, urbárnici a miestni poľovníci. Zastavíme sa aj na chovateľských prehliadkach trofejí ulovených v ostatnej poľovníckej sezóne, a to v regióne Stredného Považia a Záhoria. Na Holíčskom zámku navštívime aj výstavu psov a v Beluši súťaž vo vábení jeleňov, tzv. Penciakov memoriál. V ďalších reportážach nahliadneme do vzdelávacieho procesu študentov Technickej univerzity vo Zvolene, predstavíme vám lesníka a poľovníka, ktorý maľuje zver, a aktivity českých a slovenských lesníkov pri manažovaní lesov, edukácii verejnosti a tvorbe oddychových zón. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Na Slovensku sa čistia revíry a príroda aj vďaka iniciatíve Slovenskej poľovníckej komory a relácie Halaly. Deti vo Výhniach nielenže zbierali odpadky, ale súčasne aj nakrúcali reportáž. Za nami sa už začínajú zhromažďovať dobrovoľníci, ktorí chcú pomôcť prírode. Našou motiváciou bolo hlavne to, aby sme zlepšili naše životné prostredie a zapojili sa do akcie Čistý revír, čistá príroda, ktorú organizuje aj Slovenská poľovnícka komora. Účasť je neskutočná. Ja som veľmi prekvapený, že ako sa ľudia stávajú k našemu životnému prostrediu a že sa v takom hojnom počte zapojili a že sme vyzbierali neuveriteľných 4,5 tony odpadu z našej krásnej prírody. Nepríjemne nás prekvapila čierna skládka, ktorú sme našli pri potoku. Samozrejme množstvo odpadu a plastového, množstvo oblečenia od topánok až po podprsenky a prípadne rôzne hadice, ktoré boli skoro veľké ako anakondy, takže popasovali sme sa úplne so všetkým. Veľmi pekná myšlienka, ktorá vznikla, a ja veľmi pekne ďakujem aj organizátorom, hlavne pani učiteľke Gluzekovej, za to, že sa na toto podujala. A myslím si, že pomáhať treba. Je veľmi dôležité, aby sme to odovzdávali aj mladším generáciám, už v materskej škole, v základnej škole. Je to krásna akcia, ktorú škola organizuje, a pre dobrú vec, aby sme vyčistili našu prírodu a ukázali deťom, že naozaj treba prírodu chrániť a udržiavať čistote. Rovnaký názor zdieľajú aj občania Ladiec, obce na Považí. My sme začali vlastne, ja neviem, možno nejakých 7 rokov, 8 rokov dozadu. Najprv s mojimi priateľmi, dali sme dohromady možno nejakých 10-15 členov nás bolo, keď sme upratovali. No, hlavný význam je to, že vlastne matka príroda, o ktorú by sa mali my starať, ktorá nám dala vlastne život, že tu fungujeme, tak si ju zahlcujeme bordelom. Takže vlastne vyčistiť všetko. Nejde to len o krásu, ale ide to aj o tú funkčnosť tej prírody. Sme zaregistrovali, že Slovenská poľovnícka komora takéto podujatie organizuje, tak sme sa do tohto pripojili aj z toho dôvodu, aby sme spropagovali a ukázali ľuďom, že to má zmysel čistiť, pretože keď si to my nevyčistíme a neudržíme poriadok, tak za nás to tie zvieratá nespravia. Čo oblečené? Je to šikovné. Čo to tu všetko je? Aj za 50 centov. Strašne nás akože znepokojuje, koľko neporiadku ľudia dokážu za rok vyhodiť. A už nám je to také, my neodhodíme papiery, tak my si povedali, urobíme, pridáme ruku k dielu a chodíme každý rok pomáhať zbierať tie odpadky. Aspoň sa trochu pohybujeme klby, sem tam ideme na injekciu do klbov, tak musíme to rozcvičiť. Pohyb v lesoch doslova miluje Juraj Letko, venuje sa diaľkovej turistike. Toho odpadu je či na turistických chodníkoch, či mimo, proste všade. Hlboko v horách, neskutočne veľa bordelu. Blbosť je to, keď niekto dá listie do igletového vreca, nevysype to, lebo to listie zhnie, ale nechá to tam ešte aj s tým vrecom, igelitom, takže vlastne to dnes znie. Naša polovná organizácia sa nachádza v katastroch Beluša, Loža Podhorie, Lace, Tunežice. Polovná organizácia Hradište robila brigádu, takmer 2,4 tony sme nazbierali. Obec tam dala kontajnery, bola súčinná, pretože skutočne záleží nám všetkým, aj obci, aj čo majú radi prírodu, aby tie naše priestory v horách a aj lúkach boli čisté.
Predseda poľovníckej organizácie je zároveň starostom susednej obce Beluša a tá je poľovníkom v regióne známa aj organizovaním chovateľskej prehliadky trofejí. Je tam obrovské množstvo priateľov prírody, nie len poľovníkov, ochranárov a tak ďalej, ale aj tí, čo kamerujú, fotia, propagujú vôbec tie krásy prírody, vtáctva a tak ďalej. A preto všetkým, poviem to otvorene, aj dobrý guláš. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Na poľovníckom guláši si pochutili aj návštevníci chovateľskej prehliadky v Beluši, ktorej súčasťou bola súťaž vo vábení jeleňov Penciakov Memoriál. Ladislav Penciak bol 10-krát majstrom Československa vo vábení a ostane nepochybne nestorom vábenia jeleňov na Slovensku. Keď som dorastal a bývali sme na samote od Ľubochne ešte 16 kilometrov na Nižnom Tajchu, v malej drevenici, že jelene nám chodili ručať až pod okná. Ozaj sa nedalo ani spať. Vábiť jelene sa tento rok na 11. ročníku Penciakovho memoriálu pokúšali nielen dospelí. No na parádu. No a na parádu imitovali hlasy aj účastníci súťaže, teda skúsení poľovníci. Miroslav Políček už viackrát reprezentoval Slovensko aj na medzinárodnej úrovni. Divákom predviedol charakteristický hlas jelenia, ktorý ovládol čriedu jeleníc. V ďalšej disciplíne imitovali súťažiaci hlas mladého alebo starého jelenia, ktorý hľadá jelenice. V ich hlasoch je výrazný rozdiel. Toto je mladý jeleň. A teraz prichádza na scénu starý jeleň. Penciakov memoriál bol súčasťou chovateľskej prehliadky trofejí ulovených v ostatnej poľovníckej sezóne v regióne Stredného Považia. Kvalita nám stúpa početne aj z dôvodu zvyšovania početnosti lovu, hlavne u jelenej zveri, u danielej zveri, u ostatných druhov zveri, ako je srnec, diviak, nám zostáva zhruba na jednej úrovni. Máme jelenia, ktorý bol ulovený v poľovnom združení Radisko Púchov, a bola mu pridelená hodnota 242 bodov. Na tých prehliadkach získavame informácie, ktoré vieme porovnávať s minulosťou a pozerať, ako sme v súčasnom dni na tom. To je jeden moment a druhý je prezentácia svojej práce. Toto je výkladná skriňa poľovníctva. Tieto prehliadky skutočne vnímame tak. Samozrejme, že sú popri tom aj veci, ktoré si musíme napriamo povedať. Toto sú vysoké stavy, raticové zvery a musíme s tým niečo robiť. Nemôžeme sa spoliehať na niekoho iného. Musíme nájsť metodiku, systém, spôsob, ako aspoň sa priblížime k tým normovaným stavom. Ministerstvo pôdohospodárstva má v legislatívnych úlohách tvorbu alebo prípravu nového zákona o poľovníctve. Chcem veľmi pekne poďakovať Slovenskej poľovníckej komore, ktorá je súčinná pri tvorbe tohto zákona. Ideme trošku inou metódou a to je metódou, že budeme zákon písať a tvoriť v regiónoch Slovenska. V každom krajskom meste usporiadáme workshopy alebo konferencie na túto tému. Budeme volať nielen poľovnícke organizácie, ale aj poľnohospodárov, aj lesomajiteľov. Budeme volať všetkých zainteresovaných úradníkov na okresných úradoch, ktorí budú kontrolovať implementáciu a dodržiavanie zákona, tak aby tá sila regiónu sa do tohoto zákona pretavila. Verím, že tie diskusie budú konštruktívne a že budú veľkým prínosom v každom tom regióne. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Výsledky poľovníckej starostlivosti si pozreli aj návštevníci Holíčského zámku. Chovateľskú prehliadku trofejí spojili s výstavou psov. Táto výstava má veľmi dobrý ohlas, takisto aj nielen v kinologickej, ale aj vo verejnosti všeobecne je veľmi známa, populárna výstava oblastná v Holiči. Takže som rada a je pre mňa cťou, že som tu mohla posudzovať. Pozrieme zubky. Výborne stáva na sučka. Ja chvám fletkou tých retrieverov a zlatých retrieverov. Väčšina ľudí si spája zlatého retrievera ako s pomocným psíkom.
vodiacím alebo kanisterapolitickým, ale ja všetkých našich psíkoch cvičím na polovníctvo, nakoľko aj zlatý retriever bol vyšľachtený ako polovnícke plemeno. Je to spojené aj s polovníckou akciou, priamo s polovníkmi. Robia tu svoje slávnosti polovnícke. Sa tu dávajú také ocenenia polovníkom za ich prácu. Čo sa týka kvality, prevažujú tu väčšinou trofeje danielej zvery. V minulom roku sme odlovili zhruba okolo 3600 kusov danielej zvery. V tomto roku sme už prijali ďalšie opatrenia, aby sme zabránili vzniknutým škodám na poľnohospodárskych plodinách. Dohodli sme sa s okolitými poľnohospodárskymi družstvami, že budeme robiť strážnu službu pri kultúrach, ktoré majú zasiaté. A samozrejme, aby sme mali kontrolu aj pri odlove tejto danielej zvery, tak sme zabezpečili to, že každý polovník a každé polovnícke združenie musí odovzdávať spodnú čelusť na kontrolu, a hlavne teda u samičej populácie, aby sme mali nad tým kontrolu, koľko sa uloví. Človek je predurčený, aby sa o tú faunu, ale aj flóru staral. Populácia sa stále zväčšuje, čiže aj tu musí prichádzať k nejakému systémovému riešeniu vo vzťahu opatery a starostlivosti, či o tú zver, alebo o tie lesy a lúky. Prebieha dnes aj polovnícka pedagogika, ktorou sa teda snažíme deťom ukázať všetko to, čo polovníci robia. Nie len to, čo sa starajú, ale aj tí, ktorí im pri tej práci pomáhajú. Máme tu sokoliarov, je tu výstava psíkov, včera sme mali prednášky pre deti, zúčastnilo sa 450 detí na prednáške. Takmer všetky kultúrno-spoločenské podujatia organizujú poľovníci v areáli Holíčskeho zámku. Je to tradícia, pretože už keď si zoberieme Máriu Teréziu, Františka Lotrinského, takisto tu mali letné sídlo v týchto priestoroch a poriadali tu polovačky, poriadali tu hony. Predpokladáme, že by sa Mária Terézia potešila takýmto slávnostiam. No v poľovníctve nejde iba o tradície. Poľovníci sa neboja ani inovácií. Napríklad pri tvorbe receptov z diviny využili umelú inteligenciu. Som sa snažila spojiť nielen tradície poľovníckej gastronómie, ale aj technológiu budúcnosti, ktorá je asi snad najdiskutovanejšou v súčasnej dobe. Umelú inteligenciu a s jej pomocou som sa nechala inšpirovať na 75 receptov. No a k chutnému jedlu predsa patrí aj dobrá hudba. Na takýchto podujatiach je veľmi dôležité, aby polovníci prezentovali polovnícku kultúru a polovnícku hudbu. My sme dneska mali lesné rohy a hrali sme tzv. Hudbu starých majstrov, pretože sa nachádzame v Holíči na zámku, kde kedysi mala letné sídlo Mária Terézia a hrali sme skladby z tohoto obdobia. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Študenti Technickej univerzity vo Zvolene sa vzdelávajú aj v oblasti používania strelných zbraní. Ja som veľmi rád, že Technická univerzita vo Zvolene pod záštitou rektora profesora Kropila organizuje už 8. ročník medziuniverzitnej súťaže M400. Sa tu zúčastňuje viacero študentov z viacerých univerzít, to znamená či z Rumunska, z Polska, Maďarska, čo sa týka Slovenska, tak z Univerzity veterinárneho lekárstva Slovenskej poľnohospodárskej univerzity. Ja musím říct, že to má význam veľký, pretože za prvé tak si tady uděláme hodně kamarádů, podíváme se různě po republice, po Československu, ale i do jiných zemí. A musím říct, že jsem například tady ve Zvoleně, tak jsem zažil spoustu krásných loveckých a nejenom loveckých zážitků, ze kterých vlastně těžím já sám ve svojí třeba domácí honitbě. Vedení univerzity nám jednoznačně vychádza v ústretí. Působíme jako taká samostatná časť, máme vyčlenených okolo 650 hektárov vlastného študentského revíru na vysokoškolskom lesnom podniku, kde si to sami zriadujeme, stavame poľovnícke zariadenia, venujeme sa samozrejme aj lovu zverí. Teraz disponujeme 50 členmi, z toho je 35 členov a 15 je kandidátov. Som kandidátkou v poľovníckom krúžku.
môj detko, aj otcino sú polovníci a že od malička som sa s nimi venovala polovníctvu aj polovníckej kinológii. Keď som bola mladšia, som sa venovala športovej streľbe z brokovnice, takže mňa veľmi baví strelectvo. Ideálne podmienky na organizovanie pretekov našli členovia polovníckeho krúžku na strelnici v Sielnici. Slovenský polovnícky zväz, okresná organizácia Zvolen, ale aj obvodná polovnícka komora vo Zvolene. Máme dlhodobú spoluprácu s technickou univerzitou vo Zvolene a využívajú tento areál nielen na takéto podujatia strelecké, ale aj na výcvik svojich študentov. My sa snažíme u nás preferovať predovšetkým tie poznatky, ktoré sa týkajú maximálneho zvýšenia bezpečnosti, či už nadobúdania alebo užívania zbraní a streliva. Samozrejme, v našom prípade hovoríme vždy o užívaní na poľovnícke účely. Strieľa sa klasická súťaž M400 z malorážky, takže sa strieľa líška vlahu, diviak z voľnej ruky, srnec z pevnej palice a kamzík z voľnej palice. Na začiatok má každý 3 nástrelné rany, aby si overil svoju zbraň a puškohľad a následne má každý 10 rán na terč. Naši študenti, najmä teda poľovnícky krúžok, organizuje tieto preteky, ktoré sú v podstate organizované v súlade so streleckým poriadkom Slovenskej poľovníckej komory a skôršne vidno, že tie zručnosti sa pri takýchto podujatiach mimoriadne cibria a tí študenti, ktorí už vystupujú ako pomocní inštruktori, sú veľmi dobre pripravení, predovšetkým z aspektu bezpečnej manipulácie so zbraňou, poznaním konštrukcie zbraní a čo je to najdôležitejšie, sú pripravení vždy a všade teda upozorniť na prípadné nedostatky, ktoré sa pri takom väčšom počte študentov, povedzme na jednotlivých strelištiach na strelniciach, môžu vyskytnúť. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Veľmi rád kresnem srnca. Aj olejom, aj ceruzkou, alebo jelenia takisto. Parože. Najväčší problém mám s medveďom. S tým má veľký problém. Toho nerad malujem. Hoci medveďa nerad kreslím, musím ho stále zaradiť, lebo je aktuálna téma, takže musí to ísť. Jazvec napríklad je pekný, takisto sami pekne. Dobre sa kreslí, lebo má tam bielo-čiernu farbu. Všetky zvieratá, ktoré maľujem, som v prírode už stretol. Lesník Igor Gavula pracuje v štátnych lesoch. Zároveň je aj poľovníkom, takže zver a jej správanie pozná do detailov. Tie moje obrázky vznikajú tak, že najprv robím zver, snažím sa spraviť čo najdetailnejšie a pozadie mi to same tak už prichádza. Postupne skúšam jedným smerom, druhým smerom, možno to zase všetko vygumujem a zase, kým mi to nepasuje a neladí so všetkým. Maľovanie ma bavilo stále od malička. Často maľujem olejom na plátno alebo na drevo, robím také obrázky na drevo a v poslednej dobe dosť veľa robím ceruzkou na papier, grafit. Ideálne podmienky na pozorovanie zvery nachádza Igor vo zvernici Karná. Bola založená v roku 2006, kde prakticky som tiež zhodou okolností robil v tom čase špecialistu na tejto správe a pomáhal som tú oboru zakladať. Máme tu danielov, máme tu muflonov a aj vysokú zver. Už to, že tú zver človek pozoruje, všíma si ju, jednak je dôležité, aby na tom obrázku bola zachytená anatómia. Ja sa snažím anatómiu dodržať veľmi presne. Aj pozície, správanie sa tej zvery, ako je natočená, ako je postavená, to je všetko dôležité, aby na tom obrázku tá zver vyzerala verne a ako živá. Obrázok do môjho kalendára mi trvá vytvoriť niekedy aj mesiac. Záleží to od toho, ako som nastavený, ako koľko mám času. Samozrejme, nevenujem sa tomu 24 hodín denne, ale iba, čo ja viem, nejakú hodinku, dve po obede, alebo v sobotu, alebo nedeľu, ale aj tak to vyjde niekedy na 2-3 týždne. Najradšej maľujem obrazy a obrázky malých rozmerov. Olejom napríklad maľujem na drevo, veľmi rád, a to aj tak, že je to veľmi žiadaný artikel, lebo ak má niekto narodeniny, alebo nejaké meniny, alebo nejaký sviatok, tak je to na prírodnom materiáli a tá zver veľmi pekne vyzerá. No ale robil som i na materiály iné, robil som na stenu, na kameň napríklad som maľoval takisto. Okrem tejto umeleckej činnosti, ktorej sa venujem súkromne, viem využiť túto umeleckú činnosť i
na prácu s verejnosťou, lebo ako lesný pedagóg dosť často využívam tieto svoje schopnosti pri maľovaní na tvar. Deti to majú strašne radi a je to veľmi žiadaná vec. Je úžasné, ako dokáže Igor svoje praktické skúsenosti pretaviť do obrázkov alebo využiť aj v rámci edukácie detí. Lesnícke povolanie dáva tak jedinečnú príležitosť naplno v sebe objaviť skryté schopnosti a rozvíjať ich v prospech prírody a mladej generácie. No, ako lesní pedagógovia sa zúčastňujeme i masívnych akcií, ako je neviem, Deň stromu, alebo Lesnícke dni, alebo Dni svätého Huberta. Každoročne v Sobranciach, v Sobranických kúpeľoch bývajú Dni svätého Huberta, kde sa zúčastňujeme, máme tam stánok lesných pedagógov. Väčšinou tam buď máme nejaké aktivity pre deti, alebo maľovanie na tvár, to väčšinou robím ja. A to je taká aktivita, ktorá je non-stop, permanentne pred mnou mám deti, poradí, čakajú na to. Veľmi sa im to páči, to maľovanie na tvár. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Na Slovensku a v susednej Českej republike sa o lesy v priestoroch, kde cvičí armáda, stará štát. História sa začala písať v roku 1928, kedy sa v bývalom Československu zriadili vojenské lesné podniky. Od roku 1993 po rozdelení republiky funguje v každom štáte samostatný podnik. Spolupráce s vojenskými lesy majetky ze Slovenskej republiky je přirozená. Začínali jsme vlastně společně. Takže je to celkem mezi těmito dvěma státními podniky, je to naprosto přirozená cesta. Kedysi jsme byli jeden podnik, samozřejmě po rozdělení republiky se rozdělili aj podniky, ale neznamená to, že naše vzťahy nějakým způsobem ochladly. Práve naopak, snažíme sa tú družbu udržať aj vzhľadom na to, že obospodarujeme špecifické územia a vieme si odovzdávať skúsenosti z týchto oblastí. Je veľmi dobré, ak máme s kým komunikovať a vlastne si porovnávať nejaké výsledky skúseností a naučiť sa aj nové veci. Jednou zo spoločných tém je lesná pedagogika, ktorú prezentovali nedávno na výstave cestovného ruchu v Bratislave. Zaměřujeme se tím nejenom na ty děti předškolního, školního věku, ale i na rodiče a na pedagogy. Je to pro nás jako významná záležitost, aby jsme veřejnosti ukázali, co se vlastně v tom lese, v zemědělství a v té myslivosti děje. Musíš triedit, dávaj, kaštany a bukvicu. Jde o zážitkové učení. My neposkytujeme informace len nějakým strohým odovzdávaním rozhovorom, ale mnohé věci si můžou ochytať, ochutnať, počuť, vidieť, prostě zažiť. Venujeme sa deťom na základných školách, materských školách, aj na takýchto výstavách. Vlastne prezentujeme lesnú pedagogiku a venujeme sa deťom, mládeži, ale aj dospelým. Okrem zážitkového vyučovania spája lesnícke subjekty aj ďalšia aktivita, a to poľovnícka turistika. V lokalitách, kde je to možné, vytvárajú aj možnosť oddychu pre širokú verejnosť. Typicky je závod Kežmarok, kde už tá vojenská činnosť sa nevykonáva. Tam je možná aj tá turistika. Má to samozřejmě svoje specifika, tam, kde jsou aktivní vojenské újezdy, které jsou u nás dneska 4, tak tam samozřejmě v současné době, kdy armáda hodně cvičí, tak tam ta turistika je hodně omezená, respektive skoro nemožná. Nicméně máme lokality, dva zrušené vojenské újezdy, jako je Ralsko a Brdy, a tam tady tu turistickou možnost lidem poskytujeme poměrně ve velkém rozsahu. V letošním roce jsme zrekonstruovali na divizi Brdy zámeček Tři trubky, poměrně krásná stavba, a vybudovali jsme tam návštěvnické centrum. Manažovanie lesov vo vojenských výcvikových priestoroch prináša efekt napríklad aj včelárom. Včelářství my neprovozujeme reálne, ale máme memorandum s Českým včelařským svazem a snažíme sa im poskytnúť naše prostory pro chov včel. Možno sa kolegovia v Čechách nechajú inšpirovať nápadom našich vojenských lesníkov. My sa v spolupráci s zväzom včelárov rozhodli, že pomôžeme. No a hľadali sme cestu, ako, tak samozrejme prvá vec sú finančné prostriedky, tak sme sa rozhodli, že pomôžeme každému včelárovi, ktorý včelárčí u nás vo vojenských lesoch, priamou dotáciou na jednu rodinu. My sme vlastne upustili od platenia prenájmu pri kočovaní včelstiev. To bola taká prvá pomoc a ďalej ďalšiu pomoc rozvíjame teraz v spolupráci s zväzom včelárov. To znamená, že snažíme sa vysadiť medonosné dreviny. V rámci Slovenska sme vysadili zhruba 400 líp a teraz na jar sme vysiali v našej lesnej škôlke na Viouse, na odšetnom závode v Kamenici na Cirochov, semena líp, semena ďalších medonosných drevin. Počúvate podcast Bližšie k prírode.
A to bola posledná informácia dnešného podcastu Bližšie k prírode číslo 54. Ak chcete tieto reportáže aj vidieť, kliknite na www.halali.sk. Ak máte tip do vysielania, napíšte nám na mail halali@halali.sk. Buďte s nami, budete bližšie k prírode.